No, tak toto je naozaj výborné. Tak vytiahnem odtiaľto na jeden deň pety a tu sa už dejú veci? Teda ak je pravda, že ste poza chrbát budúcej primárky svojim neuváženým konaním vyprovokovali ženskú, čo hodlá ohrozovať Rebeku a tým pádom aj celú nemocnicu. No prosím ťa, skráť to. O chvíľu dorazí transplantačný tým, potrebujem byť pri tom. Dobre, Zuzi, dobre, skrátim to. Ty by si sa tiež snažila rovnakým spôsobom vyjednávať s príbuznou mŕtvého pacienta? Nikdy. A teraz ma ospravedlňte. Jaj, a urýchlene podpíš, prosím ťa, moje vymenovanie. Súrne potrebujem vizitky. Jasne. No tak čo? Ešte stále pochybujete o tom, kto z vás dvoch je lepší primár? Ďalej. Stop. Nič mi nehovor. Ak si náhodou prišiel orodovať za svojho kamoša, aby som ho nechal vo funkcii, tak už je neskoro. Práve som oficiálne vymenoval Zuzanu Maxovú za primárku urgentu. Gratulujem. Výborné rozhodnutie. Vážne? No tak v tom prípade vecné dary a kvetinové koše mi môžeš nechať zajtra. Dnes som unavený, potrebujem sa vyspať po dlhej ceste. Nie, ide o niečo úplne iné. Prosím ťa, ty vieš zistiť všetko. Zisti mi, prosím ťa, komu patrí táto ešpezetka. Aha, čo sa deje? Niekto ti práši frajerku a ty sa snažíš ho vypatrať? Haltnam, ty si buď diabol, alebo kúzelník. Ako to vieš? Sama jedna aj druhé. Dobre, ale teraz. Aha, vybavíme.